najväčší celoslovenský zraz historických železničných vozidiel sa pravidelne koná na Rendezi v Bratislavskej Rači. Už vyše 20 rokov sa tu stretávajú staré rušne či motoráčiky, doslova zo všetkých kútov Slovenska, ale aj zo zahraničia. Tí, čo ste prišli, ste si mohli vychutnať jazdu priamo v parnom rušni alebo na drezine. Nechýbala ani záhradná železnička pre deti či modelové koľajiska. Počas celého víkendu premávali po kolajniciach Bratislavského kraja nostalgické vlaky. Odviesť ste sa mohli napríklad aj takýmito vozňami s drevenými lavicami či motoráčikmi, ktorými sa ešte kedysi vozili naši rodičia či starí rodičia. Tí, čo ste nasadli do párneho vlaku z Petržalky alebo motorového vlaku z Dunajskej Stredy, ste mohli zažiť netradičnú súbežnú jazdu. Vrcholom podujatia bolo defilé rušňov na točni v Železničnom múzeu. Tieto krásne historické vozidlá ste si mohli pozrieť doslova zo všetkých uhlov. Návštevníci mohli za tieto dva dni železničnej nostalgie zažiť jednak prevádzky v schopnom stave vyše 30 historických vozidel, ktoré sa pohybovali jednak v rámci areálu, ale aj na mimoriadnych vlakoch. Zároveň na tých mimoriadnych vlakoch si mohli návštevníci odcestovať svoje konkrétne na 12 mimoriadnych vlakoch, ktoré jazdili, ak nerátam kyvadlovú dopravu na Bratislavskú hlavnú stanicu. A mohli vyskúšať jednak jazdu na párnom rušti, jazdu na drezinách, mohli si vypočuť jeden z koncertov, ktorý sme pripravili, alebo vyskúšať si ostatné atrakcie, ktoré boli v areáli pripravené. Celkové pocity sú veľmi dobré, pretože tí návštevníci naozaj ukázali, že to chcú vidieť, že chcú, aby táto tradícia pokračovala, že proste má to význam robiť a že treba teda pokračovať aj do budúcna. Zorganizovanie takéhoto podujatia nám zabralo zhruba 2 mesiace príprav, takých postupných. Samozrejme, tie posledné 2-3 týždne boli intenzívne. Nevenovali sme sa skoro vôbec na ničomu inému, len príprava samotného podujatia, takže je to naozaj kus driny a ten výsledok stojí ale za to.